neprišiel nikdy k otrokovi kráľ. Tu máš meč na mňa, za hriechy ma zabij. Sám otrok meč si z okov vykoval. Či Prometeus na pekáči skál nezdrvil Kaukaz? A či Boh bol slabý? Hnev spravodlivých ženie dejiny aj ponad krehké zamyslené tváre. Plač mŕtvych modiel šľapce do špiny, niet prosto kedy siahať čistými rukami na oltáre. A ty si pieseň, skade vyšľahla pravekej ľudskej túžby zora zlatá, z pobožnej krivdy, z dôstojného zla, si k prvým májom s proletármi šla do boja, do objatia. K srdcu ťa zdvihli hladom mučení a cez bodáky niesli tvoje tóny, dočista vykúpaný v plameni, ktorý si rozdúchala po zemi, ako keď výchor v stepnom prachu zvoní. Je pravda hladných, bosých nádeje na rozvalinách tyraní rastu. Až bude dobrým to, čo dobré je, až elektrina tajgu zaleje a voľná hmota sfúkne záveje z vesmírnych ciest, tí hladní stisnú ruku svojmu šťastiu. Rad rokov ešte prejde a krv potečie, národy ešte políhajú pod meče, šialených šarlatánov s plnou hubou fráz nezmetie len tak ľahko čas. Z vredov zla ešte vyvrú koncentráky, zaplače Hirošima i Nagasaki, kobylky trustov ešte vlezú na polia Kórey a do Suezu. No tento deň, tvrdý a slávny deň, už neprestane páliť panské mozgy, byť bude do ich splašeného spánku, poprestreluje uši Leninova reč. Posledný buržuj, ktorého zem nosí, nenájde pokoj, akým živý je. Po všetkých kontinentoch už ujarmený, vyhladnutý bosí zazreli slnko, čo tvár oprelo si o svetú pravdu revolúcie.